Beja. Vítam vás u ďalšieho videa. Dneska pokračujeme v Outlaste. Minule sme skončili pri sprchách. A pokračujeme v sprchách. No teda u tých mŕtvol. A uvidíme čo tam bude ďalej. Až v Európe musíme nejakú sprchu sa dostať. Minule sme skončili tu. Pri týchto sprchách. A teraz neviem kadiaľ. Že čo to? Odoríci. Tučko došiel. To je Tučko. Došiel Tučko. Jak vieš, že som tu? Choď preč. Choď preč. Asi máme ísť tam, kde on píše. Počkáme chvíľu. A prebehneme to. Ideme, utekáme. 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 A tuto. Asi, ideme sem rýchlo. To sme mu zdarili? To bolo dobré? Kar odrazil tam niečo. No, čo teraz? A sme mu asi zdrhli. Asi tam. Tu je čo? No, tuto je nič. Tu sa dá ísť? Nie, tu sa nedá. Tak asi tá ďal, cez tú dúru. No, cez tú dúru. Tu nič. A cez dúru. Čo bolo? To bol akože jumpscare. Si to iba na mňa vyskočil. Psycho. Tuto niečo není. Tuto zavreté od sem plody, nie? Ja neviem. Tuto Tučko otrhol tomu pánovi hlavu. Víš, to sú dobre divní ľudia. Čo chceš? Čo je? Poď preč. Po tejto posteli máme ísť. Čo? Omysl sa, debil. Tak sa poškrabaj. Toto nie možno. Toho necháme. Ja neviem čo robia, ani nechcem to vedieť. Tu je ten je asi naštvatý a ty čo? Díky. On sa zlakol. Ježišmari. To je niečo. Nie, toto nie je nič, iba sa dá schovať, ale neviem pred kým sa to má. Tu sa dá ísť? Nie, tu sa nedá ísť. Prejdem takto po poď Rímsa. Možno ma nikto nechytí. Dobre. Poď, poskoč. On to muselo boliť. Tu je niekto? Ja už tu vidím tomu, že by som mal prebiť baterku, aby som videl. Tu nikto není. Tu je nejaký witness. Sú dopisy. Tu je nič. Tu je to zavreté. Teda to horí. Tu je to zavreté. Ježiš, čo? Pohode, po mne. Dobre. Teraz Miško. Hej! Dobre. Jak sa... toto dobre prešiel. Musíme zdrhnúť.
Tadiaľ to. Choď preč. Choď preč. Zavri. A ďalej. Tuto je niečo, tu nič. Tu je niečo, no to je diera. Tu je nejaká baterka, baterky sú mi treba. Tuto, je to baterka. Pri rádiu je baterka. Šup do díry. A diera do sprch. Čo bolo? A bataďal to. Tu je čo? Tu je nič. Tak asi tadiaľ to cez túto. Takú zafarbenú izbu. Áno, tu ste sprchy. Kadiaľ sme mali ísť. No, tadiaľ to. No. Teraz kadiaľ, tadiaľ to. Dobre. Ďalej. A tu. Teraz sme tuto? Že sme... No ježiš, do 10 sa nedostaneme, to je slepá ulica. Tu ďalej ideme. Tu je špatná ulička. A tu je ďalšia špatná ulička. Takže tadiaľ to ísť. Haló. Je tu niekto? Čo to... Čo to bolo? Tu je nejaký vol... To nie je ten wallrider? A iba sú tu smeti. Hej! Čo tu niekto najal smeti? Ale toto je zabrano proti Tučkovi. Takže sem Tučko nemôže. Škaredo toto praská. Chcem dať pozor. A to sú dopisy. No také, motornosti, to neviem čo to tu proste robí. Ale prvé nechcem to ani vedieť. Dobre, radšej ďalej. Dobre. Dobre, asi... Flash do vnútorný tu vals, nezvívali. Valdrain... To je tam. Takže asi viem, kde sú. No dobré, tak ideme. Ide po nás. Ide po nás. Čekáme asi tuto. Tuto ďalej. Doprava. Áno, toto nemôže. Takže sme asi dobre išli. To aj nedobehne. Dobehol to vôbec? Neviem. Áno, dobre som si na tej mapke to pozrel. Takže ešte jeden musíme nájsť. Dobre, nemal byť, dúfam, že to není. Som si všimol, dá sa to prejsť? Áno, dá. Čo tuto? Tuto je. Nie, on musí ísť nejak naspäť, on prinútiť, nech ide. Chod naspäť. Chod naspäť. Chod naspäť, nepočul si. Chod naspäť. Naspäť, choď. No vidíš to. Poď, naspäť. Tadiaľ. Robíš si, to není možné toto. A teraz čo mám robiť? Teraz by mal sem prísť. Áno. Chod tam, zaboč tam. Áno. By to mal zabočiť. Nepipaj. Dobre, ide tam.
Nie, chod tam, chod ďalej. Boha. No, čo spravíš? Preč. Choď preč. Choď. Ježiš! Jau. Utekaj. Utekaj. Nemal som si z neho robiť srandu. Nie, tuto, áno, dobre. Ide po mne. Tuto. Tuto je... Tu sa dá schovať. To je skrinka. Ježiš, sa dá schovať ešte, že sa tu dá schovať. Počkaj, má nápad. Má nápad. Keď on sem pôjde. A spravíme tú istú taktiku, ako si pamätá. To je tú istú taktiku. No, ono ide sem. No tu rozbijete dvere a poďme rovno do tej miestnosti. Sa zlako. Dal som to. Ale pachol ma. Zlakol som sa kokot. A sem rýchlo. Dole choď. Dobre, dal som to. Hrozná časť s týmto tučkom. Dúfam, že ma počujete dobre. Dáme si... No, po dole, to je aký dlhý rebrík. No, tuto... Tu sa niekto preťahuje. Má asi niekto jogu. Tu má niekto ďalšiu jogu. Tvoj plyn. Tu sa preskočí aj ďalšie. Čo? Čo je? Choď preč. Niekto tu kto bol? Kde si? Admin blok. Admin blok. Nie, tu sme bol, áno, to je tá druhá strana. Nie, ja to zabudol baterku, nevadí. Škoda. To zaujímavé to tu vyzerá. Neviem, kde to som, ale vyzerá to zaujímavé. Čo to je Martin, nie? Hej. No, asi není to Martin. Čo? No. No. Áno. No. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question. No, to je otázka. No, divní sú tu všetci. Ja už iba 2 minúty mi ukazuje na kamere, tak... No tuto to budem musieť ukončiť, ale však ešte idem dole do rebríku. Lebo už mi na kamere ukazuje 2 minúty. No a tu je saving, takto. Tak ideme do... Kam ideme? Do mužskej časti. Takže... V ďalšom dieli si pozrieme mužské časti a uvidíme čo bude, takže ďakujem, že ste si toto kúkli, nezabudnite za like a odber.